they follow you like an accomplice. Lost all of your dreams, the night is harder. My shadows, they follow. Shadows, they follow you. Fékez. Fékez to toto není možné vodný. Nemôžem si šetriť nervy, mert ilyenek miatt fogja valaki agyoncsapni magát. Na jó, de úgyse nem segítem már, mert onnan te is bosszankodod. De hogyha csöndbelezek, legalább gondolkozzon egy kicsit a agyába, hogy miért türkül, miért villog le az autó szembe. Ha mindig mindenki csöndbe lesz, akkor nem változik semmi a világon. Sikovni, intelligens, még első hátsó ködlámpok, szuper, következő. My shadows, they follow you. Super. Ako si nájdete a tak ďalej, tam je strašne veľa tých pomodorných sokových stakeholderov, ktorí môžu mať úplný iný záujem a úplný pohľad na vec, ako je tá skôr združenie. Tak keď všetci dajú ultimatívne požiadavky, tak... Svetlá zapni, ty prostý. Ti na hlavu. Nechcem obísť za všetkých, ale... Odpoveď na túto otázku nájdete v celom premium videu. Link je v popise pod videom. Tak sa aj transparentné finančné hodnotenie, to je strašne dôležitá vec pre budúcnosť zdravotníctva, lebo v tom prípade tí odborári absolútne... Koľko by mu to trvalo dôjsť na to, tomu že nesvieti. Samozrejme rôzne lobistické a politické. Keď som prvý raz počul toto vyjadrenie od pána premiéra, tak som sa nad tým tiež zamýšľal, že ako to myslel. Svetlá zapni, ty prostý. Lebo keď si to vypočujete, tak on tam ten záver je toho, že sa zúčastniť akéhokoľvek konfliktu, ktorý tam je. A teraz, tak vidíte, ako tie rokovania, toto, čo ja teraz poviem, Kretén, ty vole. to nie sú slova premiéra. Ale myslím si, že to je správne, čo hovorí. Premiér sa nechce dostať do To situácie, snad není možné, že na čo čakajú. so svojím protivníkom alebo so svojím partnerom. S tým, že mu odmietne niektorého stanoviska, že môže byť politicky zneužité na... To snad není možné, to týmito kreténmi. Ktorí budú hovoriť, však oni vám zachránili za Boga, vy im teraz nechcete dať. Prečo si sa rozhodla venovať práve zrazovaniu vajíčka celé tejto téme? Ja ďakujem veľmi pekne, že máme priestore s Fouziou teda na túto tému niečo povedať. A prečo som sa rozhodla o tejto téme hovoriť je, že si myslím, že informácie sú veľmi dôležité. Svetlá zapni, ty dobe. A dneska je december a myslím si, že to bude január a takto funguje celý na chvíľu posledné roky. Ja mám dneska 28 rokov a pred 8 rokov povedala viac a jednoducho som išla domov. To bolo to, že začali som to to bolo už pred, táto osveta aj znanie minú začala možno také 4 mesiace pred a v podstate ja som sa s niektorými s mojimi pacientkami stimulovali skoro naraz, takže som im vedela povedať moje pocity, moje obavy, ako sa cítim, ako pýchať stimulačné injekcie a jednoducho sme išli v postu. Ktoré sa prečo som musela vysvetliť, čo je to taká variálna rezerva, lebo verím tomu, že stále áno, variálna rezerva je niečo, čo hovorí o tom, koľko vajíčok mám. Vlastne som stále koľko vajíčok máme. Svetlá si zapni, ty prostý.
Ježišmaria, zapni si svetla, ty p***us. ktorá musí správne interpretovaná aj tým, lebo nestačí sa odmerať do variom rezervu a povedať si, že OK, super, mám nejaké číslo, tak sú na to dobré. Ovariálna rezerva sa dá zistiť teda pomocou vyšetrenia krvi. Kreténi ste, kreténi, k***ský. Ty kokos, toto je čo sedí za volantom do p***. Zablikáš mlovkami, diaľkovými, trúbiš, ukazuješ a pozerá na teba jak to snad není pravda. Ten sa vyvíja vekom, nedá sa zvrátiť tento cyklus. Čiže pri tom razu vajíčok, čiže priemerne, keď žena má ani sa na teba nepozrie. Prostá. Avšak počkám do momentu, keď moja dieťa nežijem a chcela by som... Ty kokot, sanitka snad nemá svetla zapnuté. Ja viem, že ono to je ťažko dneska rozmýšľať, že koľko by tých fér, koľko... A vtedy, bohužiaľ, začal problém. Ty tak toto je akože smutná realita. Ultraprofesionál v takej mle, že nevidí na 50 metrov do a nemá zapnuté svetlá. Tak toto je smutné. Fantasticky, možno všetko fantastické, ale tá plotnosť je bohužiaľ nepredstaviteľná. Bohužiaľ je to teda... Minula to nevieš, presne mladšie už nebudeme. A čiže keď sme 38 rokov, ja si myslím, že 35... Jupi, zapol svetla, ten pochopil to. To snad není pravda, že musel zastaviť ten fas. Ty vole. Toto není možné do piči. Ty si kretén. Kretén, ty Ty kokos. Svetlá zapni. Ty kokos, toto je Zapla. Jupi. Ty kokos, pochopila to. Zas to doserem z týchto kreténov sedláckých. Čiže to sú veci, ktoré neplodnosť stále veľmi tabu. Keby veľa ľudí, ktorí aj prejde procesom asistovanej reprodukcie, sa k tomu nikdy nepríde. Prostý, kýva ti jak k***nutý to a nezapne svetlá. Kretén! Nádherný, milovný a veľkolepý. Takéto prívlastky si vyslúžili dve kniežatá, dvaja Mikulášovia z rodu Esterháziovcov, ktorých nám dodnes a bude ti pozerať do huby jak kretén. Tie sa v priebehu druhej polovice 18. a jak imbecil, ty vole. stali miestami, kde sa sústredil život najvyššej. Teraz mu bude vrtať hlavou, že prečo ten mu blikal a trúbil. Ikonickej značke Josef Haydn žije. To snad nie. Už súčasníci však upozorňovali na radov uhorskej aristokracie súpia na diplomatickú prácu. To zatiaľ v 16. 17. storočí máme síce predstaviteľov uhorskej aristokracie, ktorí sú ako vyslanci pri jednania. Čo sú toto za k***ov? Tu sa začína stávať doménou Esterháziovcov. Prečo jazdia takíto k***y na cestách? Prečo, ty vole? Oho! A ešte na polského vyslanca. Esterháza, ktorý bol aj vybavený na tú hudobnú kolekciu. Bolo tam divadlo, opera, bola tam koncertná sieň, kde mohol predvádzať. Prostý, ty kokos, do ríti s ním. Zapol, Ježišmaria, neverím tomu. Nie, tomu nechcem veriť. Že nájdú sa inteligentní na cestách. Kriste, pane. Ja ani tento debil pred nami nemá svetla. Pochopí to ten fas. Mohli by ste prosím na tom aute zapnúť svetla, aby aj vzadu svietili? Lebo tie diódky si nechajte na kolotoče. Á, dobre. Ty kokos, toto není možné. Môžeš mu blikať, ty kokos, 3 hodiny v kúse nepochopí, že nemá zapnuté svetlá. Aristokrata
ktorý si žije, tak povediac, na dlh. Je to možno to, čo nám aj Slovákom imponuje, alebo jednoducho je to možno teda ďaleko viac a určite sme si aj ako teda spoločnosť vedomí toho obrovského kultúrneho dedičstva, ktoré tu ponímame. Ty kokos zapla, ja sa doserem z toho človeka. Normálne ďalší íkváč. Yes! Áno, to je známa vec. Začína to mať svoje ovocie, ty kokos. A mnohé iné ináč dobroty, ktoré má... Üres a kereke. Pre viac informácií a kompletné podmienky navštívte Autopolis na Panonskej 32 v Petržalke www.autopolis.sk. A teraz navyše... Do p***nej. Keby použil aspoň späťáky ten s***nej. Do p***banej s tebou. Pri mikrofóne doktora Juraja Čierneho. Tak to je jednosmerka. Ty si... Ty vole, toto je prostá. V jednosmerke do protismeru a ešte sa rozčuluje tá Hoď to dole z cesty, prosím ťa. A už by sme boli preč. Mali sme len pridať. Dreams, the night is harder. I